Halové majstrovstvá Európy v Prahe sa skončili. Špičková kontinentálna atletika opäť ponúkla krásne divadlo. Energizujúca atmosféra, napätie, emócie, proste všetko, čo tento šport vie priniesť. Tentoraz sa potešilo i slovenské srdce. 27 reprezentantov pritiahlo mimoriadnu pozornosť, o ich výsledky sa zaujímala celá naša športová obec. Tentoraz to do nádherného extrému potiahla Iveta Putalová jej senzačným útokom na medailu. Ďakujeme pražskému šampionátu, že Slovensko možno objavilo pre svoju budúcnosť niekoľko nových svetielok nádeje. Naši reprezentanti vo väčšine prípadov nesklamali a možno si ešte neuvedomujú význam ich nadšeného boja za slovenský znak. Po ich návrate si pravdepodobne celé atletické hnutie položí otázku významu takejto širokej výpravy. Ak si chcete uľahčiť odpoveď, opýtajte sa všetkých, ktorí na národnom či regionálnom šampionáte stáli s týmito reprezentantmi na štarte, či toto pre nich nie je inšpiráciou. V Prahe naša zostava bojovala za celú slovenskú atletiku. Možno sme prežili takú pražskú atletickú jar. Nuž, v Praze blaze. Dovidenia Stovežatá, o 2 roky nás už oveľa skúsenejších príjme Belehrad.